I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dlho som už netočil nič, tak preto musíme niečo natočiť. Nemal som momentálne čas, takže zase sa vám ospravedlňujem. Kto nemá ešte odber a like, tak určite daj odber a like, zaškrtni zvonček, aby ti prišlo každé proste videjko. Instagram Fitnessmania, hoď mi follow, kľudne mi napíš. Ale netočil som preto, lebo som nemal toľko čas a skúšal som jeden tréningový systém alebo plán, ktorý proste volá sa za mňa jednoducho 100 opakovaní na sval. Vysvetlím presne, ako som cvičil, aby ste si ho mohli vyskúšať. Ja som si ho skúsil na 3 týždne, ale bohužiaľ sa mi ho nedalo ďalej pokračovať, lebo išiel som do práce a tam makám fyzicky proste, takže musel som prejsť na vlastnou váhou, takže dneska dám proste tréning s činkami, ale tam, keď som v práci, musím cvičiť vlastnou váhou, takže nedá sa mi ďalej pokračovať v tom tréningu, ale poviem vám, o čo išlo aspoň. Takže, ako som cvičil? Cvičil som 4 krát do týždňa, sobota, nedeľa, útorok a štvrtok. Ako som mal rozdelené pardie? V sobotu hrudník, triceps, v nedeľu chrbát, biceps, v útorok nohy a vo štvrtok nohy a lítka a vo štvrtok ramena. Takže mal som to iba raz do týždňa som precvičil jednu svalovú partiu. Raz do týždňa. Takže, napríklad príklad hrudník, triceps, som išiel v sobotu, mal som z toho opakovanie, hej. Vybral som si jeden cvik, proste, ktorý najlepšie cítim. Lebo aj vy ste možno taký, že napríklad niekto u benču cíti dobre ten sval, ale keď si dá napríklad tlaky s jednorúčkami, kde ideš hlbšie a môžeš tie ruky aj točiť proste, tak to cítiš lepšie. Tak ja som si vybral proste, lebo nemám proste doma bench press, hej, nemám lavičku a dlhú tyč, tak som si vybral určite tlaky s jednorúčkami, trošku naklonené lavici, aby som preberal stred aj vrch trošku, hej. A robil som na ňom 100 opakovaní. Druhý cvik, čo som si vybral na triceps, bol francúzsky tlak. U toho to cítim tiež dobre, takže francúzsky tlak a robil som tie 100 opakovaní. To bol celý tréning v sobotu, príklad. V nedeľu som mal chrbát a biceps a tam som si dal zhyby, čiže som si dal 100 zhybov a biceps som si dal dvíhanie s bleskom v stoji, proste klasicky, hej, ale ezetov, lebo dlhú tyč nemám. Tiež 100 opakovaní. V utorok som si dal nohy a dal som si drepy, ako inak 100 opakovaní a lítka, proste výpony 100 opakovaní. A vo štvrtok som si dal ramená a to som si dal tlaky spred hlavu s ezetov, lebo dlhú nemám a tie 100 opakovaní. Takže takéto cviky som si vybral v tomto vlastne pláne, ktorý som skúšal. No a zlepšoval som sa v tom. Snažil sa s tom zlepšovať. Ako sa zlepšovať? Ako veľa, čo ma sledujú, tak vie, čo je progresívne preťažovanie. Kto nevie, tak si to vysvetlíme teraz. Takže, išiel som príklad. Začal som s menšou váhou. Nikdy nezačínaj s takou váhou, pri ktorej ledvíc urobí 100 a budúci tréning sa už neposunieš. To je najväčšia blbosť. Takže začal som. Prvý tréning som začal s 25 kg jednorúčkami, hej. Išiel som tlaky s jednorúčkami. Nešiel som, že séria, napríklad, že prvá séria 10 opakovaní, druhá séria 10 opakovaní a tak. Išiel som proste tak, že som si dal 50 sekundovú pauzu a robil som, koľko urobím, hej. Takže prvé 3 sérky som, napríklad prvú sériu som robil 13, zapísal som si 13. 50 sekúnd pauza. Išiel som druhú, urobil som 11, zapýtal som si 11. Hej. Urobil som tretiu, zapísal som si 10. Týmto pádom som si počítal, že 13 plus 11, 24 plus príklad 10, 34. A tak, aby som mal 100 opakovaní. Do začiatku som robil viac, lenže po 50. opakovaní už tá sila proste nebola taká, lebo som mal 50 sekundovej pauzy. Som robil menej, už som robil len 9 opakovaní, 8, hej, a tak.
ale urobil som to 100 opakovaní. 100 opakovaní som urobil, čiže 100 krát 25, čiže to máš 2500 kg som nadvíhal, 2,5 tony, keď som urobil 100 opakovaní, hej. Potom som išiel triceps. Tiež som si dal na francúzsky, dajme tomu 30 kg, urobil som 100 opakovaní, nadvíhal som príklad 3000 tón, hej. Takže, ale o to mi nejde, chcem vám to vysvetliť, ako to progresívne preťažovať sa. Urobil som 100 opakovaní s 25 kg, 2,5 tony, 2500 kg. Budúci tréning na ďalší týždeň, keď som išiel, tak som si dal 27,5 kg. A urobil som s tým 100 opakovaní. Čiže som zase nadvíhal viacej, hej? 100 krát 27,5 máš 2750 kg. Čiže som sa zlepšil o 250 kg. O 250 kg som nadvíhal viacej. A týmto štýlom som proste navyšoval. Tretí tréning som dal 30 kg. Čiže som nadvíhal zase 3000 kg. A takto sa môžeš progresívne preťažovať. Hej? Takže toto bol môj tréning. Hej? Poviem vám, ako som sa cítil v ňom. Za mňa 100 opakovaní ako na hrudník, 50 sekundové pauzy, je to makačka. Do začiatku som robil viac, potom som robil menej už, lebo už proste sily dochádzajú, ale urobil som tých 100, splnil som proste tých 2500 kg. Potom zase budúci týždeň sa zlepšoval a tak ďalej, hej. Regenerácia. Ideme si povedať, pocit z tréningu. Bol to super pocit, lebo nemal som 20 cvikov, mal som len jeden cvik a každú sériu som sa sústredil, aby som urobil pekne poctivo to, aby som precítil ten sval. Lebo keď máš milión cvikov, tak proste si povieš, a tak tento cvik proste ešte to nejak dám a budúci cvik, už dajme tomu, čo povieš, za týmto, tomu dám 100%. Tu máš len jeden cvik, 100 opakovaní a ideš na 100%. Takže hlavu nemáš v oblakoch, máš len jeden cvik a ide si len po svojom. To bolo super. Napumpovanie neskutočné, akože fakt, že pumpa ako blázeň, lebo 100 opakovaní, keď si dáš minútové alebo 50 sekundové pauzy, tak to je bomba. Na druhý deň svalovka istá, to ti zaručujem, svalovka bola istá. Takže za mňa tento tréning áno mal zmysel, lebo proste vždycky si dvíhal viacej kilogramov. Takto sa môžeš progresívne preťažovať. Inak keď som robil zhyby, dal som si 100 opakovaní vlastnou váhou a postupne som pridával. Pridal som 5 kg, hej, pridal som 7,5 kg, 10 kg a zase som sa dvíhal. Takže takto sa môže zlepšovať, určite. Takže môžem povedať, že 100 opakovaní za mňa na sval, 4-krát týždenne, za mňa to prinieslo výsledky a určite proste je to dobrý tréning, lebo nemáš, proste ideš len jeden cvik, proste zameraný na ten jeden cvik a každá séria proste si dá záležať, lebo je tam len tých 100 opakovaní, hej. Hoci niekto si povie, že 100 opakovaní je veľa, ale proste za mňa je to super a odsleduje si to progresívne preťažovanie úplne v pohode. Takže určite odporúčam tento cvik, tento plán, sorry, aspoň si ho vyskúšať. Na dáky mesiac ho vyskúšaj, uvidíš, možná sa ti zapáči a možná to budeš cvičievať. Takže určite. Určite odporúčam. Takže dúfam, že som vás inšpiroval, že si to možná niekto vyskúša, ak si to vyskúša, napíš mi dole do komentu pod video. Díky moc, že ma sledujete. YouTube, odber a like, ďakujem vám pekne. Instagram Fitness Mania, ak by si chcel, hoď mi follow. Budem len rád, dávam aj tam videjka, TikTok, to je jasné. A trojmesačná spolupráca so mňou, jedálniček, tréning, kontrola týždennej váhy, obvodu, pásu, toto všetko na Instagrame Fitness Mania píš a kľudne môžeš začať makať pod mojim vedením. To by bolo asi všetko, ešte by som chcel pozdraviť jedného mestského policajta v Bratislave, ktorý ma zachránil pred pokutou, takže kamarát môj, veľmi pekne ti ďakujem a som rád, že sleduješ moje videjka. Díky moc. Takže pozitívni ľudia sú veľa na Slovensku, alebo aj vo svete, dúfam. Dobre, moji
krátke video, ďakujem vám pekne a budúci týždeň určite bude nejaké tréningové. Pekný deň a držte sa a makajte určite. Ahoj. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step